Uvedomujete si potrebu upratovať svoje telo zvnútra? Nielen mozog, aj telo ako také. A čo v ňom robí neporiadok? U 99% ľudí takmer každý jeden deň spôsob, akým žijeme. To mi dáva priestor ukázať iný pohľad na APL Go zdravé cukríky. Sú to biologické upratovačky odpadu, chaotických kombinácií a množstiev zlých látok v tele. A vyleštia čistené miesta tak, že dostanú do rovnováhy všetko to, čo v nej aktuálne nie je. Niektoré príklady. Ste častým príjemcom fast foodov, väčšina z nás je. IC ako ICE je upratovač žalúdka, žlčníka, čriev, metabolických procesov priamo aj širokospektrálne. Obsahuje harmanček, sladké drievko, lipnicu, aloe vera, rakitník, mrkvu. A to v takých množstvách a koncentrácií účinných látok, ktoré nikde inde spolu nenájdete. A napriek tomu je to absolútne bezpečné, bez rizika pre kohokoľvek od detí cez tehotné ženy po staršiu generáciu. A samozrejme bez chémie. Iný príklad, ste stresoman, super manažer, jednáte rýchlo, akčne, no vaše srdce dostáva zabrať a fajčíte, aby ste sa akoby skľudnili. HPI z vás urobí chladne akčného pohodára. RLX vám pomôže ubrať paru a zaspať v pohode. A HRT na srdce vám uprace celý cievny systém a harmonizuje činnosť srdca. Všetko cielene aj širokospektrálne. A to ste použili 3 zdravé cukríky v kombinácii takého množstva účinných látok liečivých rastlín, o ktorých sa vám ani nesníva. Na čo by to bolo všetko dobré? Na prevenciu vážnych civilizačných chorôb a ich následkov. APL Go sú tu práve preto. Ak chcete vedieť viac, napíšte, pošlite e-mail, dozviete sa.